Keďže je náš tajný host žena. Keďže je náš tajný host. A mením okamžite tembr hlasový a snažím sa tokať a zapôsobiť čo najpríjemnejšie. Tokanie v priamom prenose. Je žena tajný tokaň host, dáma, ktorá nás poctila svojou prítomnosťou, dáma, ktorá pracuje alebo pohybuje sa v slovenskom showbiznise? Nie. Aj. Tak sa sťahujem. Za čo spadlo? Čo? Tvoje ego. Hej. Ale ešte, že keď mám málo, si viem požičať od teba. Ja som tu len záložné ego. Externá pamäť, záložné ego. Ďakujem.